priatelia, vítajte pri ďalšom videu na jeden záber, ktoré točím pomocou prednej kamery mobilného telefónu pre server fony.sk. V ruke mám už jeden netradičný detský tablet. Je to klasický 150-eurový Samsungový tablet, vyrovná sa hociakému inému tabletu v žltej farbe, ktorý je však ponúkaný vo veľmi netradičnom príslušenstve alebo obale, ktorý je priamo v balení, ktorý nájdete. Je naozaj hrubý, z hrubej gumy, takže prístroj ochrání nielen zo zadu pred nejakými škrabancami, ale aj z boku pred nárazmi, pádmi, takisto aj spredu, pretože tie boky vystupujú, takže sa aj lepšie drží a nielen chráni pri páde na zem. Displej samozrejme ostáva odokrytý. No a v niektorých obchodoch sa dokonca tento Tablet 3 alebo Galaxy Tab 3 Kids predáva aj s takýmto zaujímavým púzdrom, ktoré je možno aj takto ohnúť. Táto šnúrka je samozrejme dorobená mnou, pretože to dotykové pero, ktoré v ňom je, nevyberiete bez nejakej takejto pomocnej šnúrky, takže ja som to už takto pripravil. Skúsim ten tablet vybrať z toho púzdra gumeného a vložiť ho do toho plastového, ktorý, ako som povedal, sa predáva s tabletom v niektorých vybraných obchodoch. Nie je to úplne tvrdý plast, samozrejme zaklapne to tam celkom fajn a rýchlo a ľahko. No a teraz už potom môžete s tým aj kľudne, neviem čo robiť, telefonovať, naozaj neviem. Moja dcerka má ešte len vyše roka a toto je od 3 rokov, zariadenie určené pre deti od 3 rokov a naozaj pre ročné dieťa to je ešte stále také menej pochopiteľné zariadenie, do ktorého len takto cápe viacerými prstami, ale vidíte, dá sa to takto pekne odblokovať. A potom tu už máme, popri tejto otravnej hudbe, ktorú človek už po pár dňoch nemôže ani počuť, ale deti asi majú radi, vidíte prostredie toho detského tabletu, ktoré sa odlišuje od toho bežného Androidu, ktorý je niekde za tým, niekde na pozadí a do ktorého sa dostanete len pomocou hesla. Ja to môžem skúsiť nejak postupne ukázať. Tuto mám moju dcerku, ktorej som nastavil už aj fotografiu a meno. Takže vidieť, či ten tablet je. Tuto máme hodiny, na to sa kliknúť nedá. Tuto máme nejaké aplikácie. Bohužiaľ, tých aplikácií so slovenskou lokalizáciou, tých výchovných aplikácií, ktoré by boli dôvodom pre kúpu tohto tabletu, je pomerne málo. Ja som očakával, že ak niekto si vypýta 60 eur navyše za tablet, ktorý bežne možno stojí 150 eur a v tomto prípade stojí 220 plus minus, tak nedostanem kvôli tomu alebo za tých 60 eur navyše len takéto nejaké púzdro alebo púzdra navyše, naviac, ale že dostaneme nejaké aplikácie, ktoré sú unikátne, ktoré nikde inde nestiahnem a tých je tu podľa mňa málo, väčšina je v angličtine. Čo ja viem, kde začať, Sunčica počítadlo by mohla byť slovenská aplikácia. Poďme na to. Je to samozrejme chorvátsky produkt, podľa toho názvu, ale tak to nie je problém niečo preložiť. No už. Áno, zamávala si mi. Aha. No je tu čeština. Takže teraz si to chcem niekde prepnúť. Krok naspäť funguje. Toto je autor aplikácie, toto sú otázky. Všetko je po česky. Takže neviem. Vypneme aplikáciu. Takýchto prípadov bude viac. Skúsime detský fotoaparát. Detský fotoaparát je vlastne bežný fotoaparát, ktorého možno nejakou devízou, alebo neviem ako to nazvať, je, že môžeme v prípade videa natáčať len v určitých svetlých podmienkach. Ako náhle sú horšie svetelné podmienky, to video je úplne tmavé. Pri fotografiách to nie je až také zlé. Najväčšou výhodou je samozrejme pridávanie rôznych vtipných objektov na hlavy napríklad rôznych ľudí. Dajme tomu, že si dám motýlika. A skúsim sa tam nejako zmestiť. A už tam mám motýlika. Vymeníme to za napríklad. No poď. Samozrejme, nie je to najrýchlejší tablet na svete, ale poďme na to. Okuliare. Mám ich. Takže vidíte, ono to celkom dobre reaguje, aj je to šikovné. A keď sa hýbem, tak ono ma to nájde. Takže takýchto objektov v tom fotoaparáte je viac. Môžem si napríklad dať nejakú briadku. Nejakým obočím. Pre deti je toto určite zábavná vec a podľa mňa toto je asi taká základná killer aplikácia tohto zariadenia, aspoň ja som to tak bral.
Inak tu máme, vravím, viacero aplikácií, ale vy môžete povoliť tomuto detskému režimu akúkoľvek aplikáciu, môže to byť kľudne aj YouTube, môže to byť hocičo iné. Stačí ísť do bežných nastavení. Len samozrejme tie primárne aplikácie, ktoré sú tu v tom detskom režime od začiatku, sú prispôsobené aj graficky tým deťom, tie ostatné budú úplne normálne, to je pochopiteľné. Ale tu som mohol ukázať, pridať kartu. A máme tu ešte aj možnosť pridávať tie karty, lebo vlastne tie karty to sú tieto kartičky, čo vidíte. Ja skúsim ešte otvoriť nejakú aplikáciu, aby ste sa niečo aj dozvedeli. Tu máme Inventions, no toto je parádna aplikácia, musím povedať. Toto je skôr pre rodičov aplikácia. Nemám pocit, že by toto nejaké dvojročné dieťa bolo schopné skladať. Ak áno, tak ho určite prihlásim na nejakú špeciálnu školu, pretože toto je naozaj unikát. Ale ja ako rodič som sa pri tom veľmi zabával. Skúsim napríklad toto. Je to aplikácia, ktorá mi ponúka vlastne veľmi peknú grafiku, pár nástrojov a ja mám vymyslieť, ako napríklad tohto krpca dostať k jeho syru. No, ono to nebude také ľahké, to som si mohol teda vymyslieť niečo lepšie. Toto máme kladky. S tými kladkami bude súvisieť asi tieto nožnice, predpokladal som dobre. V tomto prípade skúsim to zavesiť sem. A ten mlín by bol potrebný, neviem kde. Nie v každej hre je nutné použiť všetko, skôr naopak. No a čo to mám ešte niečo? Skúsim to použiť takto. No, takže nakoniec až tri tie predmety bolo nutné ponechať na tej ľavej strane a nešpekulovať. Takže takáto inteligentná hra je skôr pre rodičov než pre deti. Ja som sa s tým s manželkou veľmi zabavil. No ale možno staršie deti, ktoré majú 3-4 roky, už budú určite na tom lepšie. Možno lepšie než ja. No, takže to sú tie detské aplikácie. Skúsime ešte toto ovládanie zvukov. A potom ešte nejaké nastavenia. Tu máme napríklad nastavenia Wi-Fi, Bluetooth, otočenie obrazovky alebo otáčanie obrazovky, zvuk. Toto je jas obrazovky, ktorý môžeme zvýšiť, ešte zamknutie, úvodná obrazovka, upravenie kariet. Takže nejaké tie základné nastavenia sú aj v tomto detskom režime. A keď chcem ísť do toho dospeláckého, tak musím zadať jednoducho heslo. Ja tu mám, myslím, že svoje také úplne typické. No a už tu mám. Tu mám nastavenia, časový plánovač, správca aplikácií, zmenu PIN, štandardná domovská obrazovka. Tak poďme na tú domovskú obrazovku štandardnú, aby ste videli, že to je úplne obyčajný tablet. A teraz to už vidíte. Klasika, Samsung Galaxy Tab 3, myslím. A nejaké menu, samozrejme. Fotoaparát, keď si teraz ukážeme fotoaparát, tak bude určite úplne normálny, samozrejme žiadny detský fotoaparát s bežnými funkciami. Takže keď dieťa večer zaspí, tak rodič môže tento tablet používať ako svoj vlastný. Galaxy Tab 3 Kids je fajn hračka, radšej by som ani nie tak videl lepšiu cenu, s tým až taký problém nemám, ale lebo určite to nie je určené pre každého, ale skôr by som uvítal väčší počet výchovných a hlavne slovenských aplikácií unikátnych pre tento tablet alebo špeciálne vyvinutých pre tento tablet. Takže to je jediná moja výhrada, snáď možno v ďalšej generácii alebo po nejakom update. To bolo asi tak všetko k tomuto tabletu. Ja ešte to pred vami skúsim z tohto púzdra, kde mám aj tú reguláciu hlasitosti veľmi ľahko nahmatateľnú, aj ten vypínač, aj ten otvor pre audio jack. Všetko je tu fajn, reproduktory, tu je micro USB, nabíjačka. Skúsim to z toho vybrať a dať to naspäť pred vami do tohoto gumeného tabletu, aby ste videli vlastne, že to vôbec nie je problém. Samozrejme, je to guma, takže to nebude taká rýchlovka, ale už to tam je. No, či by som ja osobne dal za toto 220 eur, naozaj neviem. iPad mini momentálne stojí okolo 250 a moja dcera už s tým vlastne robí možno to isté, čo s týmto. Toto ale by bolo určite pre ňu lepšie. Z praktických dôvodov by som určite bral toto, aj keď to má len 1024 na 600 pixelov, aj keď to je lesklý display. Myslím, že tie deti nepotrebujú žiadne špeciálne funkcie naozaj. Čo sa týka toho hardvéru, tak všetko je v úplnom poriadku. Mohol by ten fotoaparát trošku citlivejší na svetlo a nemusel robiť také tmavé fotografie v interiéri večer. Ale vravím, tie aplikácie tých nech je v budúcnosti, poprosím Samsung trošku viac. Galaxy Tab 3, teším sa na vás aj pri ďalšom videu na jeden záber. Dovidenia.